kontakte prizval, čo sa týka tej 50-ky. Som si zavolal na pomoc člena súboru, najdlhšieho člena, Ľuba Šimčíka, ktorý je 47 rokov vo súbore. Teraz je naspäť, tak on o tom viac povedal. Tak poďte, pán Šimčík, aspoň na pár slov. Dobrý večer. Dobrý večer. O, aký máte hlas. Mám tichšie rozprávať. Nie, nemusíte. Vy máte teda za sebou 47-ročnú kariéru v Šarišane. Môžem sa vás spýtať, koľko máte rokov? Môžete. Ale to neznamená, že vy odpoviete, ja viem. No tak... Takto, tých 47 rokov nie je úplne presne, lebo že počas môjho pôsobenia som nejaké tie roky život ma doviedol niekde inde, štúdia, vojenská služba a tak ďalej, čiže boli prerušenia krátke. Ale od roku 1970 som v podstate bol stále v súbore a teraz po roku 2012-13, myslím, som mal to obdobie, keď som teda ukončil členstvo v súbore a tak ako Cipo povedal, že potom sme išli okolo a sme sa vrátili naspäť, lebo chceli sme tú 50-ku pripraviť a považovali sme to za nevyhnutné a potrebné. No a teda je to prierez vývoja Šarišanu? Áno, je to tak. Je tam prierez celým obdobím od vzniku, keď Šarišan vznikol v rokom Šariši, v roku 1967. No a po 10 ročia sme sa vlastne cez choreografie a muziky, spevy dostali až do súčasnosti. Je to vlastne taký v úvodzovkách aj dokument o tom, ako ten Šarišan napredoval, ako sa menili jeho tance, jeho spevy, jeho muzika, ako sa zároveň menil aj vkus i divákov, lebo i samotný folklór sa predsa len stále vyvíja a vždy je niečo viacej trendy, niečo menej, takže i to zasahuje do práce a do prípravy. Najviac sa to samozrejme týka nielen interpretov, ale v prvom rade choreografov, muzikantov, upravovateľov a podobne. A koľko generácií sa vystrieda na pódiu? Tak počuli ste, že účinkujúcich bolo 200, no a to je len časť toho, čo počas tých 50 rokov v súbore bolo. Je to veľmi ťažké odhadnúť, že koľko generácií, ale je to určite viac ako 6, 10, neviem, lebo je ťažko povedať, čo je generácia jedna. Sú také obdobia, keď sa vymení veľmi veľa členov, ale sú obdobia, keď tie výmeny sú také nenápadné. No a najviac zasahuje do života práve tie také veľké výmeny, keď to zrazu na tom počte cítiť. Preto aj hovoríme, že vlastne vždycky tie amatérske, alebo vôbec súbory, a nielen folklórne, ale aj iné, majú tu takú sinusoidu svojho vývoja, ktorá jednoducho vždycky ovplyvňuje ich existenciu, niekedy viac, niekedy menej. My sme radi, že sme teraz smerom nahor. Tak. A Zlatú svadbu si ešte môžeme pozrieť 25. a 26. mája, ak sú ešte lístky, to samozrejme si vieme, už nie sú. Tak. Možno na jeseň. Možno na jeseň, to budeme veľmi radi. Ty si pamätáš na svoj nejaký pamätný zájazd, lebo vy ste museli toho akože neúrekom precestovať. Aj teraz sa chystáte do Mexika. Teba sa pýtam. Ja nejdem. No ideme štvrtok do Mexika, ale pamätný zájazd. Ono, či sa vôbec pamätá niečo z tých zájazdov, to je ďalšia vec? Niečo, aj. Brazília. V Mexiku som už bol v roku 2000. Opäť. Ale som v Brazílii, to je taký bol asi špička do všetkých národov. A prečo?
Bolo tam krásne, bolo. Brazilčanky. Ja musím doplniť, lebo Cipo to nepovie, ale to bolo prvýkrát a poslednýkrát, keď na našich vystúpeniach Dávid dievčat smerom k podiu sa snažili dostať a normálne policajné kordóny museli chrániť našich tanečníkov, lebo to sa nedalo.